Určite sa to momentálne srovnávať nedá, natoľko na Slovensku nemáme toľko kvalitných jazdcov a nie toľko kvalitných tratí ako u vás tu v Čechách, takže tá zrovnávateľnosť nie je až taká vysoká na tom. Ale preto aj vlastne slovenskí jazdci ekipy vychádzajú sem do Čech, aby nabierali nové skúsenosti, lebo sú tu nové dizajny skokov, viacej priestorenstva, aby sa vedeli zdokonalovať ďalej a ďalej posúvať. Cieľ každého štátu je posúvať niečo dopredu, tento šport a tento military alebo tento cross má niečo do seba. Je to najťažšia taká olympijská disciplína, tak je to posúvanie sa tých hraníc viacej, lebo však na Slovensku ako žrebčine boli kedysi vojenské, tak to bolo kedysi top týchto všetkých areálov a určite posúvať to ďalej a ďalej, zdokonalovať tých mladých a posúvať ďalej, lebo tých starých nie je toľko ako bolo, tak určite nejaké ciele sú, že posúvať ten šport dopredu.